čas uniká. Snažím sa zachovať svoju tvár. Že ľudia sú vzdelaní, ale sú zlí. My jsme školství poslali na negativních emocích. Bojím se známky, bojím se, že přijdu pozdě, že budu mít velkou absenci, že budu mít špatné vysvědčení. Ako je to možné, že za 2000 rokov vzdelávania múdrych ľudí a všeličoho možného sme naše dobro nejak nepodporili. Zdá sa zmeniť systém? Aj preto sme tu teraz, že rozmýšľajme o tom, ako urobíte deti, aby boli šťastnejší, aby radi chodili do školy. Jak připravit ten svět, aby se v něm naše děti a naši vnuci a jejich děti cítili dobře. A to všetko sa dá zmeniť jedine vtedy, keď si to uvedomíme a začneme sa spájať. Ja chcem len zachovať svoju tvár, lebo v sebe mám unikát. Jediná vec, ktorá sa